Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako zmeniť hlavný monitor vo Windowse. Stačí kliknúť pravým na plochu a ísť do nastavení zobrazenia. Potom sa dostaneme k týmto nastaveniam. V mojom prípade vidíme, že sú pripojené dva monitory. Ak sa ti monitory nezobrazujú, pravdepodobne nie je správne zapojený kábel. Ak sa zobrazujú správne a chceš nastaviť hlavný monitor, klikni na Identifikovať. To ti ukáže, aké číslo bolo pridelené ktorému monitoru. V tomto prípade je hlavný monitor, ktorý chcem, číslo 2. Môžeš ich aj presúvať podľa toho, ako chceš. Keď pohnem myšou doprava, mal by som sa dostať na druhý monitor. Takže tento musí byť napravo. Inak sa posunte napríklad doľava. Kliknite na monitor, ktorý chcete mať ako hlavný. V mojom prípade je to číslo 2. Tu vidíme možnosť použiť tento displej ako hlavný. U mňa je sivá, lebo je to teraz hlavný displej. Keď kliknem na 1 a posuniem dole, už nie je sivá. Môžem tu kliknúť a druhý monitor bude hlavný. Je to také jednoduché. Ak vám video pomohlo, potešil by ma like. Dovidenia.